Nézőink, a híreink következnek. V zmysle posledného uznesenia Mestského zastupiteľstva sa na ulici Novej neuskutoční polifunkčná radová výstavba, ale postavia sa mestské nájomné byty. V meste je veľký dopyt po menších bytoch. Tejto požiadavke chce vyhovieť vedenie mesta podaním projektu na štátny fond rozvoja bývania. V prípade úspešnosti pribudne 36 až 38 jeden- a dvojizbových nájomných bytov naproti penziónu Bodva. Nie každý vie platiť trojizbové byty, ktoré možno majú ešte tradične, prenajímajú a veľa ľudí by chcelo prejsť do menších bytov. Budú to byty pravdepodobne bezbariérové, chceme tam umiestniť výťah, ktorý bude slúžiť na to, aby tie byty mohli byť aj na vyšších poschodiach bezbariérové. A zatiaľ ešte uvažujeme o tom, akým spôsobom budeme riešiť parkovisko pre tieto nájomné byty. O priestory v novom objekte prejavil záujem aj obchodný reťazec, ktorý by prevádzkoval obchod s potravinami v spodnej časti budovy. Preto treba ešte vyjasniť, akým spôsobom môže prevádzkovateľ prispieť k výstavbe a treba doriešiť aj spôsob spolufinancovania projektu. Zatiaľ neexistuje presný rozpočet, avšak celý objekt môže stáť podľa odhadov asi 3,3 milióny eur, teda približne 100 miliónov korún. Kedy sa môžu nájomníci do novúčičkých bytov vzťahovať, je ešte otázkou ďalekej budúcnosti. Žiadosť o výstavbu sa podá na fond bývania v januári. Ak bude hodnotená priaznivo, môže sa začať so stavebnými prácami.